on sa opieral správne o tie ručky. Takisto, aby prsty boli nasmerované mierne do boku, von smerom, tu si zachytávate koren dlane. Koren dlane je vlastne táto oblasť. A to robíme kvôli tomu, lebo ak je správna opora o koren dlane, automaticky všetky svalové reťazce, ktoré idú až k lopatke, tak budú správne. Hej? Ako náhle sa dieťa opiera o pesť alebo takto, tak už je zlá rotácia v ramene a tým pádom aj horšie vystieranie v chrbátiku. Nemusí to byť len opora o zem, môže to byť takto keby imaginárna opora o vašu ruku, ale zase len extra rotácia, to znamená vonkajšia rotácia v ramene. Hej, musí byť zabezpečená, pretože tá nám robí vystretejší chrbátik. On je taký zhrbený. No. A potom ďalšia poloha bude tá, že on sa môže hoci ktorou rukou hrať, spievaš, prístite si ramienko a palec bude smerovať dozadu, ku chrbátiku a prichytite si tak ručičku, aby bola čo najvystretejšia. To znamená, že palcom si ukazováckom si prichytím prsty a vystieram ich a prostredníkom odťahujem palec a vlastne otočím tú ručičku. Môžete robiť taký aktívny pohyb dole, hore, hej? Hop. A hop. Tak. Čiže zatiaľ, kým sa nestretneme, tak tieto aktivity by sme si dali. Dobre? Uh-huh. Vždy sa budú nabalovať, lebo ak nechcem, aby ste toho mali naraz veľa. No to ani nezapamätám. No. Potom sa to ani nedá všetko si vyskúšať. Dobre? A samozrejme, keď budete mať nejaké otázky, stačí povedať. Hop. A teda vložíme ich späť. Toto je presne to, čo vravím. Jemu chýba vo všetkom tá rotácia, tie všetky svaly. On všetko robí tými priamými. To bolo vidno aj teraz, že ako náhle on sa chcel nahnúť pre niečo do boku, spravil pohyb globálny, celým teličkom. Aj keď sa otáča, že ide si zobrať nejaký predmet, otočí sa amblok celým telom, hej, že nôžkami aj ručkami a nespravil len rotáciu selektívnu v trupe. No, na zdravičku. Tak, vrátime. Kde patrí ovečka? Kam patrí ovečka? Tam patrí. Nie, to je prasiatko. Krok. To je prasiatko. Ale ovečka. Kde je? Tak. Ešte. Súps. Zober si. Tuto tá moja noha slúži na to, aby som mu trošku zmiernila. To, že aby sa musel veľmi namáhavo otáčať on sám. Ak je na zemi, tak on vlastne musí zaistiť tú pambu a otočiť sa. A ja mu to trošičku uľahčím práve tým, že tá pamba je zaistená cez mňa a vlastne potom sa otáča. Pozrieme tu takéto blížťavé na ponožke zvratiteľa. Čiže čo on tam problém s tou rukou je, že on má tú vlastnosť, že musí furt niečo držať v ruke. Tým pádom sa vlastne nikdy dobre neopiera, lebo furt sa opiera, že proste niečo drží a má tak taký... Tak zo začiatku skúsme tak, že aj keď bude držať niečo v ruke, ako napríklad teraz, tak potiahnite to zápestie smerom hore, zaistite ramienko a aspoň cez to predlaktie sa dostanete do toho. Dobre, pretože naozaj on ten stereotyp tohto má strašne silný. No. Z akého dôvodu? Ja si myslím, že to bolo to bránenie sa pred tým cvičením v Renone, tomu tak už dostalo. Lebo potom my sme ešte aj doma s tými cvikmi pokračovali. A že to je asi taký obranný mechanizmus. Jasné. A všetko sa snažiť robiť tak, že nacvičiť si to takým spôsobom, aby to bolo pre vás automatické. Lebo keď to nebude pre vás automatické a budete rozmýšľať, že kde čo, ako za čo. Do začiatku to tak určite bude.
Ale čím to robíte prirodzenejšie, on si tým menej všíma, že vlastne s ním cvičíte, pretože pre neho to bude, že maminka sa ma dotýka a len sa hráme, hej? Uh-huh. Že normálne, však aj bežne určite si ho počas hry prísťujete, chytáte a tak. Takže čím to bude prirodzenejšie pre vás, tým to bude pre neho také priateľnejšia forma cvičenia. A keď si všímate, toto sú všetko také prirodzené pohyby, len vyšpecifikované, zlepšené, aby on robil tie pohyby správne. To je vlastne podstata bobata, že robíme všetky pohyby, ktoré robia deti, ktoré nemajú problém, nemajú špecifické potreby, tak, aby to bolo čo najprirodzenejšie. Nácvik bežných činností. No a čo sa týka časovom? Časovo by podľa mňa bolo najideálnejšie kratšie úseky a viackrát do dňa. Trebárs, keď vidíte, že on má náladu sa hrať, že si chytil svoje Lego alebo kocky vlastne takýmto spôsobom sa zahráte 10-15 minútie, alebo takých 3-4 do dňa. Lebo tých 10-15 minút, ktoré myslím si, že nájdete počas dňa, že nie je to predsa len, že hodinu v kuse, to sa ťažšie hľadá. A takto stále sa mu trošku povenovať. Dobre? Lebo čím viac si on zvyká práve na tento typ sedenia napríklad, tým to bude pre neho také automatickejšie. Mm-hmm. A pôjde potom do toho aj sám. No. Pôjde potom do toho aj sám. Tvoja nôžka. A pre tieto detičky s dyfareskou je veľmi dôležité, aby existovalo zaťaženie na špičku, existovalo zaťaženie na petu, pretože oni keď chodia tak, že celou nohou došlapujú. Že nerobia to pekné odvíjanie, že peta, špička, ale celou nohou takto ťapkajú. Tá chôdza vyzerá tak nemotorne vlastne. Jasne. Čiže keď aj bude sedieť, tak hoci kedy zaprieť si petičku, potiahnuť špičku a len takto ho držať. Hej, že keď pozeráte aj telku, alebo pozeráte hoci čo, tak tam nie je problém sa to takto nastaviť aj. To je možno fajn aj keď vaša maminka vám pomáha, že je s ním tiež, tak takéto drobnosti, keď jej poviete a bude vedieť... Preto to natáčam, lebo my sa budeme striedať pri tom cvičení. Zase len som otočila nôžku do vonkajšej rotácie, zachytila to druhu a môžeme aj takýmto spôsobom sedieť.